videa, to som ja, meeting. Žudujete sa prečo na tom po dlhej dobe s mojím faceom, no nemala som na to čas a dneska som sa rozhodla Mikuláša natočiť iba špeciál za Mikuláš, špeciál za 18 YouTube odoberateľov, ktoré mám 42 videí a viem, natáčala som už jeden špeciál, ale to bude lepší špeciál, lebo tam to bola oznamovačka. Do popisku mi nahádzate, no nahádžem ja, napíšem vám tam môj e-mail, Skype, WhatsApp a Facebookovú stránku a prosím vás, choďte na tú stránku a napíšte mi tam nejakú vec, ktorú mám spraviť s jedným pečevákom. Iba mi opíšete, alebo so sebou proste čokoľvek, nejaké tie otázky, alebo proste veci. No ale dneska sa zameráme na krajiny, štáty, skôr na New York lebo mi prišlo dosť veľa pozorností a natáčala som už jedno takéto video, ale bolo hnusné, tak som nemohla dať. No a dneska to bude iba o New Yorku, lebo moji rodičia pre ktorého mám, pred mesiacom boli preč a dali mi nejaké pozornosti. Takže ukážem vám tu zo pár pozorností. Jojoj. Zatiaľ vám ukážem toto. Toto je magnetka z minulého roka, ktorú tu mám už dosť dlho. Vážne, že dosť dlho. Je to vlastne tá veža a Eiffelová veža. Nie Eiffelová. Toto. Socha z vody. Tu mám ďalšiu. Viac. Triečko. A potom tu mám prívesok New York. A z strany je to isté. Pozadí je neviem. Ďalej tu mám toto, čo sa mi najviac páčilo, asi tam budete vyšľať, čo to je, ale je to najviac vec, ktorá prichádza Karl Klutberg a prichádza a nahráva, vypadla mi palica a to je to Karl Klutberg, hokejista jeden. Lebo môj tatino proste získal takúto. Strašne ja neviem odolať týmto pohyblým hlavám. Toto je moja prvá pohyblá hlava, budem ich zbierať, takže tak. Sú strašne cool a som mega. No a toto som dostala všetko k tomu a môžem... No a tak. A k tomu som dostala, neviem prečo to tam bolo. Dve veci tam. Ja si toto rozdielila. Toto mamina ako obehala, tak dostala toto. Neviem, odkiaľ to je. Neviem. Snehová gula. A potom ďalšiu snehovú gulu s takýmto. Z New Yorku tiež. Obidvoje z New Yorku, pretože, myslím, že toto je z Francúzska, ale teraz si nie som istá. No ale toto je práve ako z New Yorku, preto je to ohybné, lebo z New Yorku sú niektoré blbosti. No a tak. Keď sa tam dostala, pývaš. Na Mikuláša. No a neviem, čo vám to môžem mať ukážať ďalej, takže akože really, ty akože ja chcem tamto, ty kokos, ja chcem tú palicu, ty zmať. Lúčim sa. Čau. Poď tvoja pálka. Serem na teba. Takto to vyzerá, keď sa Karl Klutberg nasere. Počkať, ale ja som neukončil. Hej, ja končím. Hej.